Aha, to niekto zatrhol pod batník sety. Niečo sa mi zaseklo medzi rám a koleso. Zdar kamoši, vítajte pri novom videu. Máme tu čerstvo po záplavách. Ľudia odmetajú vysávajú pivnice a vy sa nemáme vozť na bicykli, však čo. Takže ideme sa pozrieť na Korcháň z Lodna. Ale nie krížom cez Lodno, ale po nejakej polnej, takže poďte sa s nami pozrieť. Aj. Divajte, pekný golf. A my rádi tlačíme. Ja som zabudol mu napísať, že neprídem. Aha, to niekto zatrhol pod batník sety. Originál, daj si. Na bazoš. Za 20 €. Kamoši, nádhera strieda krásu, pozrite sa, ďalšia úžasná cesta do hra. Tak keď si viete vybrať krátku, tak. A je to nám na... Ty vole. Vidíš to? Až tam hore? Pozri sa, až tam hore. Pozri sa. Joj. Milujem to bajkovanie. Tak, postupujeme našou veľehrasnou skratkou. Sa to trošku konečne vyrovnalo, toto je parádny potok. Takže toto niekedy v budúcnosti si dáme aj dole, ale asi na hreben cez Marusov vrch vybehneme. No a je to krásne, no. Akurát, že moc skrátka to není, ale však nevadí, my znieseme. Ja neviem, mne sa zdá, že doprava to išlo, nie? Teda myslím, no. Inak to ma vôbec nenapadlo výjsť hore Marusovým dneska, ty kokos. To by bolo asi tiež rýchlejšie. Kde ideš? Nie. Čo? No. Nie, či? Hej. Isto? Neviem. Ale nie sa... Tabuľa. Aha, počkaj, tuto je tá zľava z toho rovného. Hej, toto je ono. No. Počkaj, dám si rukavičky. Na čo ideš dole? Čo? Dole. Kde je pod bažinou? No dobre. Tak, kamoši, už sme na hrebení, na červenej a momentálne ideme po červenej na sedlo Korcháň. Bude to asi trošku zábava, keďže všade sú záplavy, rialo extrémne, takže asi to bude trošku sranda, no. Au! To čo si spravil? Ja som počul taký zvuk zvláštny. To bude trošku sranda, no. Au! Si to dobre ustal. Škoda. A na kamere to asi budem mať. Oh. Si kam ma bere? Ó, už sa toto začína nejak zblatnievať. Ešte, že som není tak za tebou. Hezky, toto je paráda. Ó, to čo je? Ten kore v strede, to čo bolo? To bolo dobré prekvapka. Pani, kam ste išli?
Oh! Nie, nie je tu také blato. Pretty woman. Ježiš, to čo je zasa? Dosť dobre. Oh. Čo? Nezichuj. Skoro vybehol na peň kvôli tebe. Trošička vlhkejšie ako je potrebné. Netuším. Neviem. Ale vyzerá to dobre. Nám dáme si? Daj, v plnej rýchlosti. Dáme challenge, kto ďalej zajde. Čo je? Oh! Bardzo ładne. Si dome, prebeďte sa po kome. Pani, nerobte zle. Čo je? Hej, to prečo tak neskoro brzdíš? Skoro mi to nevydalo. Dole je doprava, nezabudni. Oh shit! Čo? To už je ten prúďak, že? Fajný. Bardzo ładny. Čo? Kokos, to je krásne. Kamoši, ak ste neboli na Sole Korchan, tak sa to určite poďte pozrieť, tu krásne. Máte tu parádny, plne vybavený altánok. Občas tu takýto špinavý Štefan prejde, ale inak je tu pekne. Daj to opäť, ale rozbehni sa. Takže teraz po... Čo to je, zase som zabudol, modrá či zelená? Zelená. Hej? Hej? Nie, že sa posereš. Toto bude masaker. No. Ja už som v jarku. Ja mám niečo medzi kolesom. Niečo sa mi zaseklo medzi rám a kolesom. Už to asi vypadlo, poj. Asi, neviem. Pane, prečo idete po ring? Po ringovali. Kým vole! To je riadne kajšmetke toto. Čo? Kokos!
pičo! Ó! Ty vole! Zebralo do toho Rigora najlepšieho. Ale? To som už aj zabudol, aké to tu je vlastne. Ja už viem. Oh. Oh. Ty pičo! Jo! Až to dole nabrzdíme, kurva! Oh! Prepáčte, však zabečím, že idem, kurva. Tak by si sa vykokotil. Sám seba, dobre. Fuj, šmerdzi. Ja si prehodnú zadné koleso. Ahoj. Tak sa vybralo a majú zavreté, že?